Dobre, takže druhá úloha, prvé cvičenie. Máme vytvoriť formulár knihy Karta. Na prvej strane knihy bude názov autora a, a teda bude názov autora obsahovať. Bude tam ešte nejaký obrázok. Na druhej karte bude ID, cena a vydavateľstvo a jazyk autora. No a na druhú stranu karty vložím ešte príkazové tlačítko na zatvorenie formulára. Takže vytvoríme si formulár. Vlastne štandardne formulár vytvárame cez prievodcu formulára. A toto sa líši tým, že si vytvoríme formulár priamo, teda holý formulár. No a do neho, to si zväčšíme, do neho si dáme tab control, čo je vlastne, by mal byť záložky, alebo neviem ako je to pomenované. V slovenčine v prvom rade si tam pridáme si tam údaje, teda na prvú stranu si dáme názov autora knihy cez pridanie existujúcich záznamov by to malo byť, zobraziť všetky tabulky, knihy, takže autora, môžeme si to rovno posunúť, autora a názov knihy. No a na ďalšiu si dáme ID, znovu posunieme cenu a vydavateľstvo. Takže takto. Môžeme si to premenovať. Klikneme pravým na page properties, hodí nás hneď. A keď sme dali hoci kde to properties, tak no, keď sa na to otvorilo, to je jedno. Properties a na záložke all tu bude názov, dáme si, že autor a názov. Hneď sa nám aktualizovalo, prepneme si na druhú, premenujeme, bolo tu prvá sa volala knihy, takže prvú si pomenujeme knihy. No a druhá sa volala ostatné, takže pomenujeme aj ostatné. Tak. Na prvú stranu sme mali dať nejaký obrázok, takže zase v týchto si vyberieme obrázok. Môžeme si ho dať takto. Aký si vyberieme? Obrázky. Dobre, tak si tu dáme nejaký takýto. Dobre, no to bolo tifko, to je, neviem to teraz hľadať, keby to bolo JPGčko alebo GIF by to malo normálne zobraziť. A ukážeme si to ešte raz. Obrázok. Aký clip art. Ešte raz.